Váš dôchodok nie je jedna vec. Myslíte si, že raz budete dostávať jednoducho jeden dôchodok od štátu? Na Slovensku máme 3 dôchodkové piliere, to jest 3 zdroje dôchodku. Prvý pilier je štátny dôchodok, druhý pilier je dôchodkové sporenie a tretí pilier je doplnkové sporenie. Každý pilier funguje inak. Prvý pilier je založený na solidarite dnešných pracujúcich. Druhý pilier, vaše peniaze sa investujú a zhodnocujú sa vo fondoch. A tretí pilier je dobrovoľné sporenie s možnosťou príspevku od zamestnávateľa. Všetky 3 piliere vytvárajú váš dôchodok. Rozdiely ovplyvnia, aký budete mať dôchodok. Preto nestačí vedieť, že máte 3 piliere. Potrebujete rozumieť tomu, ako každý z nich funguje. Chcete mať istotu, či si neponižujete dôchodok? Celé video nájdete dole v popise.